królik ma jest? Zaczniemy. My sme prišli z východu. Som ráno zabudol ísť do obchodu. Museli sme potom doma robiť knedľu. Pridal som do nej aspoň jednu. Tak odokrát jednu. Kusajovi veľmi chutilo. Až ho z toho po bruchu krutilo. Čo sa vlastne aj mne treba srať. Musíka sa hovorí každý. Prepáčte, no.